máme tam stolíky pod televízor za 7 000, kuchynské linky za 20 000. Dokonca sme vyriešili aj zakrivenie priestoru, lebo viete, prečo sa priestor zakrivuje v čase a v priestore? Lebo aby to bolo drahšie. Takto vlastne získa Nobelovú cenu za fyziku aj náš Robert Kaliňák. Priatelia, pozdravujem vás, no opäť je tu pretriasaná téma kukurice. Toho objektu, ktorý slúžil niekedy ako internáty, bola to chátrajúca budova, ako mnohé iné budovy, o ktoré sa kapitalisti nestarali, potom mnohé museli aj skončiť a mnohé by museli byť potom zbúrané aj táto, keby sa nevyriešila, to je jeden pohľad na vec. Ale tu, keď hovorí teda pán Hlina to, že aké je to predražené, aké sú tam rôzne veci kupované také, ktoré súvisia napríklad s tým atypickým tvarom, to znamená, že nevojde tam obyčajný nábytok, musí tam byť atypický nábytok. A keď aj hovoria ďalší politici, ako sú proti tomu, napríklad pán Naď a ďalší opoziční politici, ktorí znevažujú túto opravu tejto stavby, tak ja mám dobrý nápad pre nich. Však keď sa pán Naď stane ministrom obrany, alebo ak to bude pán z PSK, ktorý tiež možno bude ministrom obrany, tak ja som presvedčený, že túto budovu oni nepoužijú na to, na čo má byť teraz využívaná, teda má byť novým sídlom ministerstva obrany. Ja im dávam taký nápad a zároveň som presvedčený, že to tak urobia, lebo keď sú proti tomu, tak to urobia určite, aby túto budovu odpredali. To znamená, štát môže na tom ešte aj vlastne zarobiť, nech to odpredajú nejakému bohatému developerovi, predajú to a naďalej sídlia v tých bývalých kasárniach v tom súčasnom ministerstve obrany. Toto predpokladám, že teda urobia a že aj pán Hlina bude s tým súhlasiť a bude s tým spokojný. No čo myslíte, milí diváci? Urobia to tak? Odpredajú to? Nebudú využívať teda túto budovu? Alebo si myslíte opak? A budú ju hrdo využívať, tak ako má byť využívaná po rekonštrukcii táto kukurica. Napíšte aj vy, čo si myslíte o tom, ako opozičníci súčasní využijú túto budovu. Som zvedavý na vaše komentáre. Pekný deň želám.